Chcel by som sa tak povenovať téme odpustenia, lebo v tomto máme ako keby také svoje naozaj limity a hranice a preto potrebujeme takú Božiu pomoc do toho všetkého, lebo vieme, že to odpustenie je veľmi ťažké a keď sa jedná o vážne veci, keď nám bolo vážne ublížené, tak to nie je len tak jednoducho a na druhej strane je to pre nás veľká výzva, lebo nás to oslobodzuje. Keď Peter kladie tiež otázku, že Pánu Ježišovi, koľkokrát mám odpustiť, tak Pán Ježiš nehovorí 2-krát alebo 5-krát, ale hovorí nie 7-krát, ale 77-krát. A vieme, že 7 je číslo plnosti, tak tým sa povedať, že máme odpúšťať stále, že ako keby odpustenie nemalo hraníc. Niekedy tak dúfame, že už 100-krát som odpustil, tak hádam, 101-krát mi už neurobí a sa to stane tak, veľmi je to pre nás ťažké znova odpustiť. A prečo je odpustenie také dôležité? Nie preto, že keď odpustíme, že by zlo prestalo byť zlom, alebo že by tá bolesť toho všetkého bola nepodstatná, ale odpúšťame práve preto, lebo naozaj nechceme, aby neodpustenie a hriech malo v našom živote posledné slovo. Lebo krivda tá nás tak ako keby zväzuje jednoducho, oberá nás o radosť a robí nás to takými mrzutými a potom, keď máme neodpustení vo svojom srdci, tak máme aj hriech. A keď máme hriech, tak my máme vo svojom srdci Ducha Svätého, ktorý nás dokáže viesť. Ježiš nám nie je len takým príkladom tými slovami, ale naozaj aj skutkami. Keď bol na kríži, tak čo povedal? Oče, odpustím, lebo nevedia, čo robia. A tak áno, on je Boh, ale mal aj ľudskú prirodzenosť. Tak nás pobáda k tomu, aby sme my prepojili práve tú svoju ľudskú prírodzenosť s tou úžasnou Božou všemohúcnosťou. A keď toto prepájame, tak to s tým odpustením v našom živote môže ísť lepšie. Nespoliehajme sa v tom len na seba, ďaleko nezajdeme. Odpustiť neznamená, že na všetko zabudneme alebo že schvaľujeme nejakým spôsobom tú krivdu, ale že chceme to zveriť Božej spravodlivosti a vieme, že Božia spravodlivosť je naozaj obrovská. Neraz je to proces, že to nie je lúsknutím prsta, že my odpustíme, ako Boh nám odpúšťa po sviatosti zmierenia. Nie sme Boh, sme len ľudia a to je náročné, takže je to proces, chce tu čas. Tak sa tomu otvorme, keď sa jedná o vážne veci a vystúpme na túto cestu odpustenia. Pán Ježiš je ten, ktorý má srdce, z ktorého môžeme čerpať. Najsvätejšie srdce Ježišovo plné dobroty a láskavosti. Keď z toho najsvätejšieho srdca dokážeme čerpať tú lásku, tak ona dokáže premôcť práve aj to naše neodpustenie, jednoducho tú našu zatvrdilosť. Takže ja viem, že to znie pekne, duchovne, až tá realita niekedy iná. No, Pán Ježiš, to nie je len nejaká rozprávka, on je tu skutočne prítomný, to nie je len nejaká história, ale on nás skutočne chce sprevádzať v tejto realite života, ktorá nás tak neraz veľmi veľa stojí úsilia, aby sme dokázali v tých búrkach života obstáť naozaj, aby sme dokázali udržať to kormidlo v tom rozbúrenom mori. Realita odpustenia začína tam, kde je naozaj skutočná krivda. Tá krivda neraz naozaj je v našom živote prítomná. Keď nás niekto zradil alebo zranil jednoducho slovom, nezáujmom, nespravodlivosťou, možno práve aj tí najbližší, od ktorých by sme to nikdy nečakali. A to nás tedy tak zabolí. A Pán Ježiš nás pozýva k tomu, že aby sme povedali tak, že odpúšťam ti. Možno najskôr nie tými slovami, že nám to vyjde, ale svojou dušou, že to jednoducho naša duša bude hovoriť, že odpúšťam. Odpustenie v realite neznamená, že hneď cítime pokoj a jednoducho všetko je vyriešené. Častokrát odpúšťame rozhodnutím. Boh nám dal rozum a slobodnú vôľu a tým sa jednoducho s Božou pomocou rozhodujeme preto, aby sme tieto veci posunuli tým správnym smerom. A Ježiš je v tomto s nami, určite je v tom s nami. On nás necháva samotných. On nie je ako človek, ktorý dneska ti kričí Hosana a zajtra ukričí. On ťa sprevádza, či je dobré, aj či je zlé. Pán Ježiš nehovorí, že ak sa ti chce, tak odpúsť, ale odpúšťajte, ako vám je odpustené, aj vy odpúšťajte. Nie len, že my chceme milosrdenstvo, ale máme byť aj my milosrdní. Hej. Čiže nie len, Pane Bože, buďme milosrdní, ale Ježiš toto žiada aj od nás, aby sme my vedeli odpúšťať, aby sme boli milosrdní voči tým ľuďom, ktorí nám aj ublížili. Takže, Pane, daj nám tak
takú silu a milosť odpustiť, aby sme čerpali od Teba tú potrebnú silu práve do tých oblastí, kde nám to moc nejde. Lebo veríme, že tam, kde končíme my so svojimi silami, čo chceme riešiť nieraz po svojom a nejde nám to, tak tam Ty začínaš, Pane Bože, so svojou všemohúcnosťou. Pane, buď s nami. Nech naše odpustenie, keď sa preto rozhodneme, nech to nie je len odpustenie našim slovom, ale aj našim životom, rozhodnutie, že sme s tým naozaj tak stotožnení. Tam, Pane Ježišu, sa zrodí taký pravý pokoj a nový začiatok. Pane Ježišu, buď s nami, pomáhaj nám svojou milosťou, požehnávaj nás a daj nám, Pane Ježiš, tú potrebnú silu. My nechceme žiť práve v tom, že cítime voči niekomu taký hnev, neodpustenie a že máme vo svojom srdci taký nepokoj. My chceme žať ten pravý pokoj, Pane Ježišu, od Teba. Keď ho príjmeme, tak potom ho budeme môcť šíriť aj vo svojom okolí. Tu nás, Pane Ježišu, bude oslobodzovať. Ty si s nami, Pane, prítomný. A Tvoja, naša nebeská Matka Panna Mária, oni nám pomáhajú, oni nás prevádzajú v tomto a nenechávajú nás samého. Takže rozhodneme sa preto spoločne.